Už niekoľko rokov sa v Holíči stretávajú klienti zariadení sociálnych služieb Trnavského samosprávneho kraja na spoločensko-priateľskom stretnutí pri hudbe a tanci. Na tohtoročnom podujatí 19. novembra sa zišlo 9 zariadení sociálnych služieb. Pozvánku domácich organizátorov prijali tiež podpredseda Trnavského samosprávneho kraja a primátor Holíča Zdenko Čambal i riaditeľka odboru sociálnej pomoci úradu Trnavského VUC Blažena Flamíková. Podujatie svojou účasťou prišli podporiť aj prednosta okresného úradu Skalica Marian Honza a riaditeľ okresného úradu práce v Senici Jan Kovár. Tohtoročné podujatie bolo zamerané na tému Známe dueta. V podaní klientov postupne zazneli populárne, ale aj jedna ľudová pesnička domácich i zahraničných interpretov. Účinkujúci sa však predstavili aj ako skvelí tanečníci, imitujúci známe choreografie z muzikálov Pomáda či Cigáni idú do neba. Spevácké i tanečné vystúpenia očividne zaujali a diváci ich značením odmenili spontánnym potleskom. Účinkujúci opäť potvrdili, že sa radi zabávajú, dokážu sa tešiť zo života a túto radosť rozdávať okolo seba. Rozžiarené pohľady klientov tak boli odmenou všetkým, ktorí sa na príprave a organizácii tohto podujatia podieľali.